Príjmanie e-mailových správ patrí ku každodenným aktivitám väčšiny z nás. Ale okrem zrejmých výhod, ktoré nám elektronická pošta prináša, je s ňou spojené aj určité riziko, obzvlášť v podobe phishingových správ. Ako phishingové sa označujú také správy, ktoré nám odosiela útočník s cieľom, aby nás ovplyvnil, respektíve prinútil k nejakej akcii môže mať záujem o to, aby sme mu oznámili svoje osobné údaje, prezradili citlivé informácie organizácie, v ktorej pracujeme, alebo sa nás snaží prostredníctvom lákavého odkazu prinútiť k stiahnutiu škodlivého kódu, ktorý môže zašifrovať počítač alebo monitorovať našu činnosť na zariadení. Úspešnosť útoku býva spravidla podporená tým, že útočník cieľene kombinuje rôzne techniky napadnutia od získania čo najviac informácií o obeti a jej organizácii na internete, cez dôveryhodne napísaný e-mail až po vytvorenie fiktívnych webových stránok. Stretnúť sa môžete aj s tzv. spare phishingom, čo je špeciálna forma phishingu, kedy je útok pripravený konkrétnej osobe na mieru. To znamená, že e-mail nie je hromadne rozosielaný na viacerých príjemcov s tým, že sa niekto nachytá, ale je pripravený výhradne pre vás. Na prípravu takéhoto útoku môžu byť využité informácie z vášho účtu na sociálnych sieťach, ako pracovné pozície, záľuby, priatelia alebo informácie o tom, kam ste chodili na základnú školu. Drvivá väčšina ľudí, ktorí majú e-mailovú schránku, už niekedy v minulosti dostala phishingový e-mail a veľká časť z nich na nebezpečný obsah klikla. Prečo sa to stalo? Sme len hlúpi a naivní užívateľia, ktorí naletia na každý podvod? V žiadnom prípade. Kyberzločinci majú svoj útok dokonale pripravený a navyše využívajú taktiky, ktorých cieľom je, aby nás donútili konať pod časovým tlakom okamžite a pokiaľ možno bez rozmyslu. Ak dostanete možnosť si nejaký phishingový e-mail v pokoji preštudovať, väčšinou ste schopní celkom jednoducho rozpoznať, že sa nejedná o legitímnu správu. Všimnete si charakteristické podvodné znaky, ako sú podozrivá adresa odosielateľa, gramatické chyby alebo chybne uvedené informácie, ktoré by mal správne odosielateľ dobre poznať. Problém s takouto identifikáciou nastáva vo chvíli, keď konáme pod vplyvom nejakej emócie, ako je napríklad strach, hnev, súcit alebo túžba, ktorá je pre ďalšie zintenzívnenie zo strany útočníka, navyše podporená určitou formou nátlaku, napríklad obmedzeným časom na splnenie požiadavky. Vďaka kombinácii všetkých týchto vplyvov často nie sme schopní prichádzajúci e-mail vyhodnotiť s chladnou hlavou. Z dôvodov, ktoré sme si práve uviedli, pristupujte ku každému e-mailu, ktorý obdržíte, s istou mierou obozretnosti. A to najmä, ak prichádza od niekoho, koho nepoznáte, prichádzajúcu správu ste neočakávali, požiadavky v e-maile sú neadekvátne, napríklad nie ste oprávnení informáciu poskytnúť alebo niečo vykonať, e-mail sa vo vás snaží vyvolať nejakú emocionálnu reakciu, je na vás vyvíjaný neadekvátny časový nátlak a to najdôležitejšie, z e-mailu vyplýva, že máte vykonať nejakú akciu, spravidla kliknúť na odkaz, otvoriť prílohu alebo poskytnúť nejaké dôležité informácie. Vo všetkých uvedených prípadoch spozornite. Môže sa jednať o phishingový e-mail. Čo by sa mohlo stať, ak bude útočník vo svojom snažení úspešný? Útočník by mohol získať kontrolu nad vašim zariadením, zašifrovať zariadenie alebo aj celú firemnú sieť, ukradnúť citlivé údaje, zneužiť dôverné informácie, spôsobiť vám alebo vašej organizácii veľké finančné straty. Teraz si pozorne prezrite nasledujúci e-mail a zamyslite sa, či vidíte znaky phishingového e-mailu. Iste ste si všimli odlišné e-mailové domény. Slová typu zablokovanie a urgentne vo vás vytvárajú obavu a časovú tieseň a potom je tu odkaz, na ktorý máte kliknúť. Niektoré podvrhnuté odkazy je ľahké rozpoznať, predovšetkým preto, že odkazujú na stránku, ktorá nemá absolútne žiadnu spojitosť so správou v tele e-mailu. Príkladom môže byť správa, ktorej oznámenie obsahuje informácie o expirácii licencie od firmy Microsoft AS, ale odkaz vedie na stránku, ktorá svojim názvom ani vzdialene nepripomína oficiálne stránky tejto firmy. Za ďalší druh podvrhnutých odkazov možno považovať správy s neštandardnou príponou. Ukážeme si to opäť na príklade s firmou Microsoft. Odkaz nepovedie na stránku www.microsoft.sk, ale napríklad na stránku www.microsoft.sr, prípadne bude použitá iná neštandardná koncovka ako je cc, org a iné. Tretí druh podvodných odkazov bude mať nejakú predponu alebo príponu v samotnom doménovom mene. To znamená, že na miesto oficiálnej stránky www.microsoft.sk môže odkaz vyzerať napríklad www.microsoftpomolčkákancelária.sk či obdobne. Štvrtý z charakteristických druhov podvrhnutých odkazov bude využívať typografické podobnosti a vďaka tomu sa snaží pôsobiť ako úplne legitímny e-mail. Jedným z typických príkladov takejto metúcej zámeny, cieľne použitej v rámci útoku, je použitie malých písmen R a N vedľa seba, ktoré pri zbežnom pohľade vyzerajú ako malá litera M. Predstavte si, že sa ponáhľate a potrebujete kliknúť na nižšie uvedený odkaz firmy. Ktorý je ten správny? Legitímny odkaz je samozrejme ten prvý. Je zrejme, že od fatálnej kompromitácie celého zariadenia alebo od odovzdania citlivých osobných údajov útočníkovi nás delí vždy iba malá chvíľka nepozornosti. K odkazom je dôležité pristupovať obozretne. Majte na pamäti, že útočník môže do tela e-mailu napísať čokoľvek, pokojne aj skutočnú adresu. A napriek tomu, odkaz môže viesť na úplne inú stránku. Kam odkaz skutočne vedie, môžete vždy skontrolovať tak, že na neho prejdete kurzorom myši a sekundu až dve počkáte, kým sa vám nezobrazí odkaz na reálnu cieľovú stránku. Stále ale platí odporúčanie, aby ste na tieto odkazy za žiadnych okolností neklikali. Stále si nie ste istí, ako môže takýto podvodný odkaz vyzerať? To je v poriadku. V niektorých prípadoch to môže byť celkom tvrdý oriešok, ak ste ohľadom legitimity odkazu na pochybách, vôbec nič nepokazíte, ak budete prístupovať na stránku manuálne za pomoci webového prehliadača. To znamená, že keď vás e-mail vyzýva, aby ste sa prostredníctvom odkazu prihlásili do svojho internetového bankovníctva, radšej si otvorte webový prehliadač a ručne vypíšte adresu webovej stránky svojej banky, ktorú dobre poznáte. Za žiadnych okolností nepristupujte na stránky prostredníctvom odkazu v e-maile a ani tento odkaz do webového prehliadača nekopírujte ani neprepisujte. Čo sa deje, keď na odkaz kliknete? Môžete sa ocitnúť na stránkach vytvorených útočníkom, ktoré vizuálne vyzerajú často úplne rovnako ako tie legitímne. Nenechajte sa však zmiasť. I hneď po kliknutí na podvodný odkaz dokonca nemusíte spozorovať vôbec nič, a napriek tomu dokáže také kliknutie napáchať veľké škody. Zvýšenú pozornosť venujte aj otváraniu e-mailových príloh. Môžu obsahovať škodlivý kód, ktorý môže útočníkovi umožniť vzdialený prístup k vášmu zariadeniu, alebo je vďaka nemu schopný zašifrovať váš počítač, prípadne vykoná iné akcie, ktoré rozhodne nebudú vo vašom záujme. Formáty škodlivých príloh sú rôzne. Môžu pochádzať ako z balíka Microsoft Office, ako je Word alebo Excel s makrami, tak aj PDF alebo EXE. Pričom najmenšom podozrení si na takéto prílohy dajte veľký pozor a za žiadnych okolností ich neotvárajte. A čo robiť, ak ste sa stali obeťou phishingového útoku? Ak si včas uvedomíte, že ste svoje údaje oznámili nedôveryhodnému zdroju, pokúste sa ich ešte čo najrýchlejšie zmeniť a to oficiálnou cestou. Následne môžete kontaktovať poskytovateľov služby, za ktorú sa útočník vydával a informovať ich o zneužití ich identity. Ak ste otvorili nebezpečnú prílohu alebo stiahli a nainštalovali nedôveryhodný program, nechajte svoje zariadenie preveriť a vyčistiť antivírusovým programom. Pri závažných prípadoch kontaktujte políciu Slovenskej republiky. Ak ste reagovali na phishingový e-mail z pracovného zariadenia, okamžite kontaktujte pracovníka, ktorý je riešením bezpečnostných incidentov poverený, prípadne nahláste vzniknutú udalosť prostredníctvom internej aplikácie, ktorá je na to určená. Následne postupujte podľa obdržaných inštrukcií. Správu v žiadnom prípade nemašte, ak nie ste poverenými pracovníkmi poučení inak. Teraz už viete, ako phishingový e-mail rozpoznať a ako predchádzať jeho dôsledkom. Uvidíme sa na ďalšom kurze.